Ak učíte cudzí jazyk, toto sú top 3 benefity aplikácie Voceby, ktoré zjednodušia život vám aj vašim žiakom. Ten posledný oceníte najviac. Žiaci sa slovíčka a výslovnosť naučia kvalitne pod dohľadom umelej inteligencie. To procvičování je super, to si chválí všichni. Naozaj tie slovíčka si zapamätajú, vedia ich lepšie, ako keď sa ich učia iba zo zošita. Z Voceby môžu žiaci ústne či písomne konverzovať, čím sa zbavia strachu z rozprávania a zlepší sa plynulosť ich komunikácie. Hello, B. Hello, Simi. How can I help you today? Ušetríte čas, aplikácia za vás opraví písomky, priradí k slovíčkam obrázky alebo vygeneruje zaujímavé príbehy v cudzom jazyku, ktoré žiaci naozaj zbožňujú. Úspora času pre pedagoga. I hned po dokončení testu mám vlastně test vyhodnocený. Osloboďte svojich žiakov od nudného učenia slovíčok zo zošita a spravte takto z cudzieho jazyka najobľúbenejší predmet. Určite by som Voceby odporúčila aj iným učiteľom. Je to na vás, stačí už len jeden krok, objednajte Voceby na www.voceby.app.